si mi volala. Suzane, zajtra máme stretko. Si dobre, a čo robí otec? No je u seba, konečne sa upokojil. A už mi nedáva rozumieť, čo je mám a nemám povedať. A ty vieš, čo je máš povedať? Po tých rokoch je toho toľko, čo jej chcem povedať. S týmto naozaj nebudem mať problém. Mrzí ma, že to vyšlo zrovna na teba. To nech ťa nemrzí. Ja sa na to teším. Toto bude stretnutie gladiátorov. Ja neviem, čo jej mám povedať. Ahoj, matka. To som ja. Tvoja dcera Beata. Pamätáš si ma? A chcela by si s ňou vôbec hovoriť? Nie. Možno sa jej iba opýtať, prečo niektoré veci urobila tak, ako ich urobila? Nie. Ani by si ju nechcela vidieť? Vidieť, ako vyzerá? Kto z vás sa na ňu najviac podobá? Ale veď ani ju to nezaujíma. Čo? Ju vôbec nezaujíma, ako vyzerám, ako sa mám, čo mám nové, že čakám jej vnúča. Moja zlata, nie som na jej strane, ale mám pocit, že ju to zaujíma. Nezaujíma. Dobre, nebudem ťa presviečať. Ale iba preto, že nemám teraz energiu na tvoju tvrdohlavosť. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva všetko. Čo nezáleží, jedine na...